Renovín a Renovín Reality sme zvolenský developer, realitná a stavebná spoločnosť. Už viac ako 20 rokov pomáhame ľuďom plniť sny o ich novom bývaní. Naše projekty navrhujeme tak, aby spĺňali požiadavky moderného človeka. Zameriavame sa najmä na potreby mladých ľudí, ktorí hľadajú bezpečné a pokojné bývanie, množstvo zelene, blízkosť prírody, ale aj možnosť, kde sa môžu hrať ich deti a kde sa môžu stretávať s priateľmi a oddychovať po práci. Pán starosta, prečo by sa podľa vás mali ľudia rozhodnúť pre život práve v obci Krivaň? Tak lebo je to stredisková obec, diaľnica na jednu stranu, na druhú, je tu dobré bývanie, je tu dobrá občianska vybavenosť, základná škola, materská škola, občianska vybavenosť a všetko to, čo k životu občan potrebuje. Máme za sebou už zrealizované úspešné projekty, 2 nájomné bytové domy pre obec s 32 bytmi a komerčné bytové domy s 34 bytmi. Záujem o bývanie, ako som už spomínal, nás milo prekvapil a bolo to jasným signálom, že ľudia dnes hľadajú kvalitné a dostupné bývanie v pokojnom prostredí, v blízkosti prírody, s dobrou dostupnosťou za prácou alebo zábavou do mesta. Čož po diaľnici z Kriváňa do Zvolena je 15 minút po diaľnici. Veríme, že rodiny s deťmi hľadajú viac priestoru, viac súkromia, viac možností, priestor na oddych a zábavu pre svoje deti. Byty sú ideálne pre mladé páry, pre seniorov, prípadne pre jednotlivcov, ktorí hľadajú priestor, ktorí hľadajú praktické úsporné bývanie bez starosti o údržbu. A rodinné domy oslovujú najmä mladé rodiny a ľudí, ktorí chcú viac priestoru, ktorí chcú vlastnú terasu, kde si ráno dajú kávičku, chcú záhradu alebo priestor, kde môžu umiestniť bazénik pre deti, detské ihrisko a parkovanie priamo pri dome. Naša filozofia je domy tak akurát. Je to filozofia rozumného životného priestoru. 120 metrov užitkovej plochy znamená dostatok miesta pre plnohodnotné a komfortné bývanie. 4 samostatné spálne, priestranná obývačka s kuchyňou s výstupom priamo na terasu a takisto 2 kúpeľne, technická miestnosť, parkovanie v altánku. To sú veci, ktoré ponúkajú ľuďom komfort a kvalitu bývania, že majú väčšie súkromie a možnosť aj realizovať svoje voľnočasové aktivity. A pozemok od 380 metrov štvorcových ponúka veľa možností a málo starostí. Terasu, miesto na grilovanie, miesto, kde si môžu umiestniť záhony na pestovanie, kde môžu deťom postaviť bazénik, detské ihrisko a pritom s minimálnymi nákladmi na záhradnú techniku alebo zavlažovanie. Cieľom tohto konceptu je ponúknuť bývanie, ktoré rešpektuje životný štýl dnešných ľudí. Práca z domu, deti, návštevy, zábava. Šetrí čas, energiu aj financie. Nezaťažuje majiteľa domu údržbou ani vysokými prevádzkovými nákladmi. Nechceme stavať domy, ktoré ohúria veľkými rozmermi. Chceme stavať domy, v ktorých sa dobre žije, kde vznikajú spomienky a miznú starosti.